Pokiaľ si potrebujete zobraziť nakúpené položky od jednotlivých dodávateľov za zvolené obdobie, postupujte následovne. Kliknite na rozbory rozšírené, zvoľte dátumový rozsah za obdobie, ktoré vás zaujíma, napríklad 64 dní späť. V druhoch zvoľte nákup tovaru, nakoľko týmto druhom dokladu robíme príjem tovaru na sklad. Prekliknime sa do záložky výber. Pokiaľ nás zaujíma len informatívna suma za jednotlivých dodávateľov, od ktorých sme nakúpili, zvolíme možnosť kontakty. Môžeme si všimnúť, že aplikácia nám vyfiltruje jednotlivých dodávateľov a celkovú sumu, ktorú sme od dodávateľa za zvolené obdobie nakúpili. Pokiaľ nás zaujímajú aj konkrétne položky, tak v poli úkony vyberieme možnosť pohyby kumulovanie sklad, kde nám aplikácia zobrazí jednotlivé položky a ich množstva, ktoré sme od daných dodávateľov nakúpili. Pokiaľ potrebujete detailnejšie štatistiky, doporučujeme rozbor exportovať do Excelu kliknutím na tlačidlo Export a tam pomocou rôznych filtrov zobraziť príslušné štatistiky.